Tak, dobrý večer. Večer. My sa vám opäť hlásime po dlhšom čase. Včera sme natočili video, lebo Paťko zaspal. Si včera zaspal? Hej. No, si bol unavený? Hej. No, dobre. Poďme sa ale venovať dnešnej téme, a to sú nové vlasy. Máš nové vlasy? Hej. Otoč sa z druhej strany. Super. Kto ťa ostrihal? Ujo alebo teta? Teta. Teta? Pekná teta? Sa ti páčila? Hej, a pôjdete na kávu spolu? Ty s tetou pôjdeš na kávu? Mamu budeme beleť. Čo budete brať? A mamu. Mamu berete na kávu? Hej. No dobre, tak tu sa pozeraj, lebo ľudia sú na teba zvedaví, ľudia sa na teba tešili, že s tebou zase natočím nejaké pekné video, tak sa pochvál, čo máš v ručke. Čo to je? Lietadlo. Lietadlo? A to kto ti kúpil také lietadlo? Ja. Áno, a prečo som ti kúpil? Lebo ťa čo? Lebo ťa ľúbim. Dobre, ale ty si hovoril, že chceš ísť do školky, že? Hej. Prečo? Na koho sa tam tešíš? Na teba a na Julku a na Telesku. Počkaj, na Julku a na Teresku? To kto je? Tuto sú spolu, tak hovoria, keď som išiel plet. No, Plet. čo ti hovorili? Keď idem plet. Počkaj, ti chýba Julka aj Tereska? Hej. Ktorá je tvoja frajerka, Julka alebo Tereska? No, rozmýšľaj, ale teraz dobre zváž, čo povieš, lebo sa ti tou odpovedou spečatí osud. Takže Julka alebo Tereska, kto je krajší? Teleska. A čo sa ti na Tereske páči? Čo má pekné? Má pekné vlasy? Zuby? Umýva si často? Uši má pekné? Aj postavu? Hej? A čo má ona? Má cici? Má. A ty jak vieš? Má veľké. Čo má veľké? Veľké deti. A ty skade vieš? Si videl? Hej. A kde? Nuka. Kde, Nuka? Tá. Aj ty máš veľké cici. Už mám malé. Prečo? Lebo keď som malý, tak budem veľký. Počkaj, trošku si ma poplietol. Vysvetlím, hej? Že keď si malý, máš malé cici, a keď budeš veľký, budeš mať veľké cici. A chceš mať veľké cici? A ocko má veľké cici. Mám malé. Prečo? Ukáž. Nebudem ukazovať. Ukáže veľké? Nebudem ti ukazovať cici. Mám malé cici? Máš malé. Škoda, ne? A mamka má aké cici? Veľké. A to čo ti oči zasvietili? Ty, šalený. No. Dobre, ideme spinkať? Ideme spinkať? Ide video. Ešte povedz tú básničku takú, že krok sem, krok tam. No povedz. Krok. No povedz. Krok sem. Dobre, už si škaredý, už si zlý. Vidíš, už nechceš spolupracovať. Čo to je, vieš? Si zaplatený za to normálne. Bury me, the bury down. Say it It's over. Underneath the ground. Tak toto bola sekunda, kedy Paťa použil aj anglický jazyk. Zasvietili, Paťko. Páčia sa ti tvoje vlasy? Pozorujem, že sa ti páčia. No dobre, končíme. Na dnes je to od nás všetko, už iné. Zajtra vám natočíme ďalšie video a ak máte nejaké otázky tuto na docenta Paťka, tak sem s nimi. Čau.